Katenačo. Slovo, ktorého sa všetci útočníci na svete tak boja a často majú voči nemu vyhybavý postoj aj fanúšikovia, ktorí si okamžite predstavia antifutbal, betónovanie, taliansko a 10 hráčov pod loptou. O tom, že to nie je tak celkom pravda sa pozrieme v dnešnom videu, v ktorom si ukážeme ako celé Katenačo vzniklo, kto s týmto herným poňatím prišiel, ako sa mu darilo, no a pozrieme sa aj na kľúčové prvky tohto antifutbalu minulosti. Moje meno je Vilko a vítam ťa na kanáli Fotbal Netradične TV. Poďme na to. Nezabudni, že aj ty môžeš toto video sledovať v predstihu, bez reklám. Stačí, sa pridať do našej uzavrenej skupiny a my ti k tomu dáme aj bonusové videá. Podporiť nás môžeš taktiež kúpo merču, všetky linky máš v popisku. Čo je teda to katenačo, slovo, ktoré sa nevyslovuje? Katenačo je defenzívne orientovaná taktika, ktorá sa stala populárnou najmä v Taliansku v rokoch 1960 až 1970. Jej základom je výborná tesná defenzíva, ktorá je doplnená o pozíciu Libera. Respektíve v Anglicku tento post nazývajú Sweeper. V ofenzíve by sa malo Katenačo spolíhať na smrtiaci protiútok. Za najúspešnejšieho predstaviteľa tohto štýlu môžeme označiť Elenia Ereru, manažéra Interu Miláno. Predchodca systému Katenačo vznikol vo Švajčiarsku. Za jeho vznikom stojí rakúsky futbalista, neskôr manažer Karol Rapan. Hráči vo Švajčiarsku neboli príliš veľké futbalové individuality a tak im musel pripraviť taktiku, ktorá by im priniesla úspech. Jeho riešením bolo prerobenie systému 2-3-5 na 1-3-3-3. Dvoch krajných halbekov stiahol viac dozadu. To isté urobil aj s dvoma inside forwardmi. Zmena nastala aj u fullbackov, teraz už stredných obrancov. Tí hrávali vedľa seba, no v prípade útoku si menili pozície. Ak útok smeroval z pravej strany, Leví stredný obranca vystúpil proti hráčovi a pravý sa stiahol za neho a naopak. Práve tam vznikla prvá verzia tzv. Libera. Karl Rapan s týmto systémom získal tituly v Servete Geneva a rovnako aj v Grasshopper Surich. Túto formáciu v roku 1937 preniesol aj na národné mužstvo. Úspech s ňou dosiahol tesne pred majstrovstvami sveta 1938, kedy porazil slávne Anglicko. Na spomínaných majstrovstvách patilo Švátiarsko k najslabším celkom Európy, no aj napriek tomu sa im podarilo získať cenný skalp. V prvom kole porazili Nemecko, ktoré vo svojom mužstve už malo aj hráčov z Rakúska. Aj napriek značnému poslednému Nemecka nebol tento zmiešaný tým se Pajrbegera schopný poraziť Švajčiarov, ktorí hrali svoj veru systém. Švajčiarsko v ďalšom kole nezvládlo zápas s Maďarskom a ich púd na majstrovstvách sveta sa skončila. Katenačo ale odjak živa patrí k Taliansku. Za jeho tvorcu je považovaný Giuseppe Viani. Možno nebol úplne prvý, no tento štýl začal využívať pravidelne a s určitým výsledkom. Legenda hovorí, že Giuseppe tento štýl vynašiel pri pozorovaní rybára, ktorý do mora hodil prvú sieť a za ňou druhú, rezervnú. Niektoré ryby z prvej siete vyklzli, no uviazli v tej druhej. Tento moment stal údajne za vznikom katenača, futbalovej taktiky, ktorá využíva pozíciu libera, respektíve sweepera, ako poslednú defenzívnu možnosť pred brankárom. Viany túto taktiku preniesol do Salernitany, ktorej sa inej v sezóne 46-47 podarilo postúpiť do série A. Spomedzi všetkých účastníkov ligy, ktorá bola rozdelená na tri skupiny, mal tento klub najnižší počet inkasovaných gólov. Napriek tomu, že sa Salernitane v nasledujúcej sezóne nepodarilo v najvyššej súťaži zachrániť, ukázal vianý všetkým menším klubom v taliansku cestu. Ďalším priekopníkom systému Catenaccio bol Nereo Rocco. Ten po príchode do Triestiny v roku 1947 musel čeliť obrovským problémom. Klub skončil v predošlej sezóne na poslednom mieste, no z politických dôvodov dostal výnimku a v najvyššej súťaži zotrval. Rokov nástup do klubu bol famózny. V prvej sezóne, v ktorej nedávno spomínaná Salernitana zostúpila, skončil v sérii A na delenom druhom mieste. V nasledujúcich sezónach skončil 2 8 no aj tieto umiestnenia boli pre klub zo Severotalianska fantastické. Po troch rokoch roko opustil Triestinu a bol nahradený Bélom Gutmanom, ktorý vo svojej prvej sezóne vrátil Triestinie je jej štandard a skončil na 15. mieste. Catenačo bolo ale stále považované za taktiku pre menšie týmy, ktoré sa spolíhali len na výbornú defenzívu. Až kým neprišiel Elenio Herrera a jeho Inter Milano, s ktorým dosiahol veľké víťazstva. Elenio Herrera prišiel v roku 1960 do Interu Miláno ako ostrieľaný manažér so skúsenosťami z Atletika Madrid či Barcelony. Do modročiernej časti Milána prichádzal splniť požiadavky Angela Moratiho, ktorý za posledných 5 rokov vyhodil až 12 manažérov. Vysoký ročný plat ho zavezoval k veľkým výsledkom. V prvých dvoch sezónach pod vedením erru skončili modročierny na 3. respektíve 2. mieste. To však prezidentovi klubu nestačilo a zvažoval zmenu manažéra. Od tej napokon opustil a doprial argentinskému manažerovi ešte jednu sezónu urobil skutočne dobre. V sezóne 62-63 zmenil Herrera svoju taktiku a vybudoval jeden z najsilnejších futbolových klubov všetkých čias – Grande Inter. Vzal som zo stredu ihriska jedného hráča a naradil som ho Liberom, ktorý operoval za obrancami. V útoku vedeli všetci, čo od nich očakávam. Vertikálny futbal s vysokou rýchlosťou a maximálne troma prihrávkami, ktorými sa dostali k súperovej bráne, spomína Herrera. Dôležitú úlohu v týme zohrával Armando Piki, Libero mužstva. Ak si ho predstavujete ako hráča s dvoma metrami, ktorý len odkopáva lopty, respektíve ich posúval ostatným hráčom ste na omyle. Armando Piki, len 171 cm vysoký futbalista, bol skutočným dirigentom hry Interu. Zdobil ho veľký prehľad a ako spomínajú jeho bývalí spoluhráči, jeho prihrávky neboli nikdy na náhodu. Za vegením Libera sa pravý back Tarcisio Burnič stiahol prakticky až na pozíciu stopéra, kde vytvoril dvojicu s Guamerim. Pravá strana patila Žajrovi da Kostovi. Futbalové mužstva často praktizovali taktický prvok Tornante, teda hráča po väčšine pravého krídelníka, ktorý vypomáhal obrane oveľa viac ako ľavý krídelník. Túto úlohu v mužstve zastával Jair. Ak sa na to pozrieme z druhej strany, práve stiahnutý pravý krídelník Supera dával oveľa viac priestoru Faketimu, ktorý bol kľúčom k úspechu Interu Miláno. V zálohy sa pohybovali dvaja hráči, Luis Suárez a Gianfranco Bedin, ktorý bol z tejto dvojice viac defenzívne ladený. Suárez naopak disponoval výborným prehľadom, a fantastickou prihrávkou na dlhú vzdialenosť, ktorou hľadal útočníkov. Avšak kľúčom k úspechu bol Jackinto Fakety. Problémom tých, ktorí ma kopírovali, bolo to, že ma kopírovali nesprávne. Do svojho systému zabudli zakomponovať ofenzívne prvky, ktoré malo moje čo. Áno, mal som na pozícii Libera Pikyho, no či som mal Faketyho, prvého krajného obrancu, ktorý mal na svojom konte rovnaký počet gólov ako útočník. To samozrejme RR mierne prestredil no z istej časti má pravdu. Paketinu sa v 634 zápasoch podarilo streliť až 75 gólov, čo je na krajného obráncu neuveriteľný počít. V úspešnej sezóne 65-66 strelil až 12 gólov. Schopnosť streliať góly mal už od mala, veď začínal ako útočník, ktorého premenil na jedného z najlepších obrancov až čarodejník Erera. Spôsob, akým podporoval Fakety ofenzívu je nevýdaný. Nečasto vidíme praváka hrať ľavého obráncu. Fakety ním bol, čo naznačuje, že sa často dostával do stredu ihriska, odkiaľ ohrozoval brankárov výbornou pravačkou. 191 cm vysoký obránca disponoval taktiež veľkou rýchlosťou, čo robilo obráncom súpera taktiež veľké problémy. Katenačo a parkovanie autobusu. Čiže áno, Katenačo je defenzívna taktika s prvkami ofenzívy, ale zameriava sa predovšetkým fakt na tú defenzívu. Je to však parkovanie autobusu? Na to zabudnite. Slovo Katenačo je v modernom futbalovom slovníku často používané v negatívnom zmysle. Najčastejšie ho počuť spojení tzv. taktikou zaparkovania autobusu. Tieto slova však nie sú synonýma. Parkovanie je podľa mňa hrané na náhodné strelenie gólu, ideálne na začiatku zápasu, no Katenaču je systém, taktika, ktorej síce vychádza z pevnej a viacčlennej obrany, no obsahuje o mnoho viac ofenzívnych prvkov, respektíve málo by. Úlohou Libera nie je len zdvojovať útočníkov a odkopávať loptiču na od 16. Je to jeden z najdôležitejších hráčov pri zakladaní smrtiaceho protiútoku. Do obrany sa síce zapája aj 8 hráčov, no minimálne 5 sa zapájajú aj do ofenzívnej činnosti, na rozdiel od antifutbalu, kde bránia 10 a útočia na najvyššie straja. Ak by ste si mali z týchto taktik vybrať, proti ktorej chcete útočiť, určite by ste si mali zvoliť Katenáčo, ktorom predsa len nájdete priestor na vytvorenie príležitosti. Totálne defensíve defenzíve ste radi, keď sa vám podarí cez 10 superových hráčov vôbec dostať loptu 20 metrov pre 16, nie to ešte vystreliť alebo si vytvoriť kvalitnú šancu. Len ťažko by niekto mohol tvrdiť, že Katenáčo nebolo úspešné. Inter Milano s touto taktikou získalo 3 domáce tituly. A rovnako tak diktovalo tempo aj v Európe, kde sa Nerazuri podarilo získať v roku 64 a 65 dva európske tituly. Aj ostatné musto v Taliansku si osvojili tento systém. Niekto ho poňal viac defenzívne, iný nie. Tento revolučný počin, ktorý pochopil, že defenzíva je často dôležitejšia ako ofenzíva, čo možno platí aj dodnes, bol postupne pochovaný modernejšími ofenzívnymi taktikami, napríklad totalfutbalom, no vo futbalovom svete zanechal nezmazateľnú stopu. Všeobecne môžeme chápať Katenaču aj ako taktiku, prevažne menších tímov v zápasoch s jasnými favoritmi, kde sa snažia za pomoci tvrdej defenzívy ubrániť výsledok 0-0, po prípade vyhrať 1-0. Možno niečo, čo sa už podobne podobal práve na toho parkovanie autobusu, ale áno, mohlo by to mať aj tento význam, hoci ako vravím, Katenačo je v originálnom slova znení hraní v tvrdom defenzívnom bloku s liberom a snahou utočiť v protiútokoch. V závere ešte dodám, že niečo podobné nie je asi v súčasnom futbale medzi top klubmi veľmi reálne. Tí sa snažia ísť práve ofenzívnym smerom a je len veľmi malá šanca, aby sme v budúcnosti videli úspešný veľkoklub, hrajúci vyslovene defenzívny futbal s piatými obrancami. Áno, určite v niektorých zápasoch kluby zvolia defenzívnejšiu taktiku. Možno budú betonovať dobrý výsledok z prvého zápasu, ale aby to bol ich herný štýl, ktorý budú predvádzať pravidelne v každom zápase, to asi nie. Pevne verím, že sa vám dnešné video páčilo, opäť bolo historické, ale snad vám to neprekáža. Nezabudnite, že si stále môžete zakúpiť na merch, po prípade sa pridať do našej uzavrnej skupiny, ktorej získate viacero výhod, ako bonusové videá, videá bez reklám či videá v predstihu a tiež možnosť počúvať rozkecáno live. Na dnes už všetko, volám sa Vilko a hovorím ti nazdar.